Dlhodobým problémom v oblasti odpadového hospodárstva je predovšetkým prístup občanov k separovaniu plastových odpadov. Do žltých kontajnerov určených na ich zber ľudia dávajú okrem iného biologický odpad, handry a rôzne produkty z domácnosti. Túto každodennú prax potvrdzujú aj pracovníci prevádzky na zhodnocovanie odpadov v Holíči. Slepice, injekcie, henta máte katetre močové a s prepáčením exkrementy. To nám vadí ako. Holíč je najhorší, no. Keď dovezú Holíč, tak to nestám čím utekať, vracať, to je... Povieme na rovinu, to je sama injekcia. To je smrata, to je... Tam je všetkého. Táto situácia není z mesiaca na mesiac, je to už dlhodobý problém. Je to nezáujem, neviem, či to robia určitý iba individuál, alebo neviem, ale ako určite to nerobí jeden človek proste, keď je to v takom množstve, akom to je. A je to zlé proste. Dôkladné separovanie komunálneho odpadu je dôležité v tom, aby sa jednotlivé druhy odpadu v kontajneri nepomiešali, aby sa tak neznehodnotil celý jeho obsah. Nedodržiavanie týchto základných zásad ničí úsilie tých, ktorým životné prostredie nie je ľahostajné. Každý by sa mal vlastne zamyslieť, že čo robí, kam dáva odpad a nemyslieť na to iba, že však hodím to do popelnice a ďalej sa nestarám, však... Niekde to vlastne skončí a mňa to už nezaujíma. Proste každého by to malo zaujímať. V snahe o zlepšenie situácie so separovaním odpadov mesto zavádza od 1. júla nové opatrenie. Občania Holíča, bývajúci v rodinných domoch, dostanú na mesiac dve vrecia, určené zvlášť na zber papiera a zvlášť na zber plastov, tetrapakov a kovových obalov, ktoré budú v presne stanovených termínoch odvážané. Zostáva veriť, že ľudia si už dôležitosť správnej separácie odpadov uvedomia a budú sa k tejto dlhodobej problematike konečne zodpovedne správať.